Patríte aj vy medzi ľudí, ktorí si nastavujú budík na telefóne? Tak možno by ste boli prekvapení, ako vplyv to môže mať na váš spánok, pretože váš mozog vie, že ten mobil je na niekoľko rôznych vecí, čiže vás to môže mentálne stimulovať. Takisto, ak ho máte pri hlave, to, že vaše podvedomie o tom vie, tiež nemá dobrý vplyv na vás. Takisto by ste si nemali nabíjať telefón rovno pri hlave. Mať telefón na nabíjačke celú noc sa neodporúča, pretože telefón sa zhruba po 2 hodinách dobije na 100% a výkon batérie začne opäť pozvolna klesať o 1-2% a opäť sa dobíjať na tú 100% hodnotu, čím sa tá batéria prehrieva a jej životnosť sa skracuje. Čiže ak musíte použiť budík na telefóne, nastavte si ho niekedy inokedy počas dňa, majte ten telefón ďalej od seba aj od postele, ideálne tak, aby ste museli vstať z postele, aby ste si ten budík vypli. To je oveľa zdravšie pre vás, keď stanete na jeden raz. Ešte lepšie by bolo mať separátny mechanický budík alebo digitálny budík. Aj samotná nabíjačka bez telefónu odoberá elektrinu zo zásuvky, preto je vhodné ju na noc vytiahnuť.